Milosť vám pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježíša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, Božie slovo pre dnešnú nedeľu po vstúpení, keď chceme hovoriť o pokore, je z knihy Prísloby z 29. kapitoly 23. verš a z Evanelia podľa Matúša z 11. kapitoly 29. verš. Pícha znižuje človeka, ale pokorný duchom dosahuje česť. Vezmite na seba moje jarmu a učte sa odo mňa, lebo som krotký a pokorný v srdci. A nájdete si odpočinutie duši. Amen. Milí brat, milá sestra, Ježišovi Kristovi, našom pánovi, spisovateľ Jim Collins so svojimi priateľmi skúmal, ako sa dá z dobrej spoločnosti urobiť veľká, mimoriadná, úspešná spoločnosť. Svoje zistenia publikoval v knihe, ktorá sa volá Od dobrého k veľkému, a výsledky, ktoré skúmateli a zistili, ich prekvapili. Boli šokovaní, aký typ vedúceho je schopný z dobrej spoločnosti urobiť veľkú, úspešnú spoločnosť. V porovnaní s rôznymi vodcami a osobnostiami, ktorí plnia titulné stránky novín a časopisov a sú považovaní za celebrity, títo manažeri vyzerali ako z Marsu. Boli tichí, nenápadní, rezervovaní až plachí ľudia. Ale pre všetkých bolo spoločné, že v ich živote sa snúbila pokora a profesionálne nasadenie. Pokora týchto vedúcich spoločností bola zrejma z toho, že o sebe vôbec nehovorili. Boli ochotní hovoriť dlho o prednostniach svojej spoločnosti alebo o svojich kolegoch, manažeroch, ale nikdy nie o sebe. Ak redaktor zamelal rozhovor na toho človeka, okamžite zmenil tému a odmietal byť v centre pozornosti. Áno, našim ďalším pokračovaním odhaľovania prejavov konania človeka v láske je pokora alebo krótkosť. Prejavy, ktoré dnes takmer nevidíme a ktoré ani dnešná spoločnosť nepovažuje za potrebné a nehodnotí ich vysoko. Práve naopak sme vedení k tomu, aby sme nebrali ohľad na druhých, ale sami seba presadzovali a tak sa stali úspešnými. Pícha a hrdosť nás však ničia a ničia aj všetko okolo nás, často aj naokolo, je naokolo iba veľké spálenisko bez života, lebo sme ľudí okolo seba svojou pýchou zničili alebo odohnali. Čerstvý absolvent vysokej školy dostal miesto vo veľkej a úspešnej firme. Jeho nadriadená si ho zavolala na rozhovor a ponúkla mu lepšie, vyššie platené miesto. Spomenula tiež, že sa rozhoduje medzi ním a jeho kolegom. Jeden bol skúsenejší, iný bol akčnejší. Čerstvý absolvent vysokej školy sa opýtal na vek svojho kolegu, a keď zistil, že je asi o 10 rokov starší, povedal svojej vedúcej, dajte to miesto jemu. Pre neho to môže byť kľúčová príležitosť v kariére. A ja som práve skončil školu, ja hádam, takýchto príležitostí ešte budem mať dosť. Pokorné srdce dovolí človeku odstúpiť, urobiť krok vzad, aby vynikla hodnota druhého človeka. Ak chceme niekomu preukázať skutočnú lásku, obetujme pre vzťah k tomuto človeku niečo skutočne cenné. Pokora sa totiž vzdáva nárokov, svojich nárokov a ide v ústrety spokojnosti a šťastiu toho druhého. Skutočná pokora nás vedie k tomu, aby sme sa obetovali pre druhých. Ak sme pokorní, všimneme si, ako a kedy by sme mohli niekomu pomôcť? Oficiálna definícia pokory znie skloniť sa, ponížiť sa. Pocty a uznania môžu inšpirovať tých, ktorí sa usilujú o niečo správne a dobré. Ale vnútorná túžba potom, aby som bol uznávaný, ničí pokoru v srdci. Ak dáme priestor svojim túžbám, Svojim ambíciám zabúdame, že energiu, ktorú vynakladáme na to, aby sme dobre vyzerali, by sme mohli využiť lepšie, ak by sme ju venovali do vzťahov s ostatnými. Pokora je taká podivná vec, ktorej dnes mnohí nerozumia. Práve keď si začínate myslieť, že ste ju dosiahli, práve ste o ňu prišli. V dnešných časoch sa mnohým zdá, že pokora je znakom slabosti charakteru. Ak ľudia praktizujú, koledujú si o to, že vo svojom obore sa nepresadia. Je pre nás ľudí prirodzené, že sa snažíme skryť svoje nedostatky a slabé stránky a ukázať je silné. Pokora však ukáže skutočnosť takú, aká je. Pokora, podobne ako iné rysy skutočnej lásky, ide proti dobe, v ktorej žijeme. Je v rozpore so sebectvom a netají sa tým, že vzťahy sú najdôležitejšou súčasťou života. Preto ustúpi, urobi krok vzad a nechá vyniknúť druhého. Ak sa má láska stať našim spôsobom života, pokora nemôže byť len nejakým doplnkom, ale jedným z podstatných a hlavných rysov nášho prístupu k druhým ľuďom. Lebo ona potvrdzuje a ukazuje hodnotu druhého človeka. Áno, táto skutočnosť je v priamom konflikte s našimi základnými inštinktami. Tie nás ženú k tomu, aby sme dosiahli čo chceme. Videl niekto niekedy pokorné batoľa? Neexistuje. Od narodenia sme hnaní k tomu našimi vnútornými pochodmi a túžbami a potrebami, aby sme vyžadovali a dosahovali, čo potrebujeme a čo chceme. Ale ak chceme milovať a slúžiť, musíme sa naučiť pokore. Ježiš od nás nechce niečo, čo nedokážeme. Takže napriek našim inštinktom a pudom, napriek našim túžbám a žiadostiam, sa na tom dá pracovať a dá sa pokore naučiť. Ježiš hovorí, učte sa odo mňa, lebo som krotký a pokorný v srdci a nájdete si odpočinutie duše, pokoj pre svoju dušu. Ak pracujeme na tom, aby sme boli viac pokornými, robíme správne veci preto, lebo druhý človek je hoden našej lásky. Robíme a myslíme na druhého, pretože tu je. Nie preto, aby sme boli odmenení. Ak sme pokorní preto, aby nás niekto pochválil alebo odmenil, je to iba prezlečená pícha. Je to iba hra na pokoru. Tá pícha, o ktorej sa hovorí, že predchádza pád, alebo že dýcha peklom. Pokora totiž nesúvisí s našim postavením spoločnosti. Človek môže mať nízke postavenie a pritom byť plný pýchy. Naopak, človek môže byť univerzitným profesorom na prestížných univerzitách prednášať a pritom byť skromným a pokorným človekom. Môže tak isto dobre robiť profesora za katedrou ako asistenta pre postihnutého človeka. Ako byť pokorným? Pochopiť proces, ktorým by sme sa mohli k tomu dopracovať, že budeme pokornými ľuďmi, sa zaklada na troch pravdách. Prvá je, ja nemám nič, čo by som nedostal. Ak človek urobil prvý krok k pokore, teda priznal si, že má sklony byť pyšný, môže sa pripraviť na krok ďalší. Tým krokom je premýšľať o tom, že všetko, čo mám, som dostal. Môj život, to nebolo moje rozhodnutie. Bol to pre mňa dar. Jeden múdry pán mal vo svojej pracovni oproti svojmu stolu fotografiu, zväčšenú fotografiu korytnačky, ktorá sedí na stĺpiku plota a zrejme prvýkrát v živote má nádherný výhľad na celý svet dookola. Povedal, že ten obraz tam má zámerne, aby kedykoľvek, keď sa mu niečo podarí a pozrie sa na ten obraz, aby si pripomenul a uvedomil, že je tam preto, lebo ho tam niekto dostal tak ako sa korytnačka nevie posadiť na stĺpik na plote, aby odtiaľ mala lepší výhľad na svet, hovorí, tak aj ja. Niekto mi to doprial, aby som sa dostal tam, kde som sa dostal. Druhá vec je priznať si, že moje poznanie je obmedzené. Aj tí najmúdrejší z nás majú iba zlomok poznania. Isaac Newton, považovaný za jedného z najväčších mysliteľov ľudstva, kedy si povedal. Bol som ako chlapec, ktorý sa na morskom brehu raduje z toho, že našiel hladší kamienok či krajšľu mušličku. Kým predo mnou ležal celý oceán neobjavenej pravdy. Človek môže byť vzdelaný v nejakej oblasti života a sveta, môže byť odborníkom na slovo vzatým ale nemôže ovládnuť všetku tú hĺbku a výšku, šírku a dĺžku poznania, ktoré ponúka tento svet. Moje poznanie je obmezené. Nemám dôvod namýšľať si niečo, prepadať akejsi hrdosti, alebo sa dokonca hrať na veľkého. A treťou pravdou, ktorá nás vedie ku pokore, tomu, že sa skloníme, že sa ponížime, je, že náš život je závislý na niečom, čo je mimo nás. Všetko, čo máme, je pre nás darom. Od toho prvého nádychu, keď sme prišli na tento svet. A aj keď sú ľudia, ktorí nezdílejú našu kresťanskú vieru v trojediného pána Boha, myslím si, že musia súhlasiť s tým, že nikto si život sám sebe nedal. Nikto sa sám nestvoril. Sme presvedčení, že nás stvoril Boh a že iba jeho starostlivosť o nás nás drží pri živote cez našich rodičov, starých krstných rodičov, priateľov, súrodencov. V Bohu nachádzame zdroj svojej sily a svojho života. Teda aj zmysel života. Nemôžeme svoje úspechy pripisovať iba sebe. Bez pomoci mimo nás by sme tu vôbec neboli. Albert Schweizer, známy lekár a misionár, sa celý život venoval svojim pacientom. Keď sa ho raz opýtali, čo by robil, keby mohol žiť znova, povedal, keby som žil znova, išiel by som tou istou cestou. Pretože toto, slúžiť druhým, to je moje poslanie, to je môj život. A keď pacient tomuto lekárovi ďakoval po úspešnej operácii a vyliečení za pomoc a záchranu života, švajcer povedal, to nie je moja zásluha. Pícha nás vedie k spoliehaniu sa na seba samých, ale pokora je si vedomá že je závislá na sile, ktorá je mimo nej. Aj preto Izaiáš píše, že pokorný je ten človek, ktorý sa zachveje pred Božím slovom. Prorok Daniel si zaumienil v srdci chápať a pokoriť sa pred svojim Bohom. A pán hovorí, že sa máme učiť od Neho, lebo je krotký a pokorný v srdci, aby sme tak našli pokoj. A písmo nám dáva množstvo príbehov ľudí, ktorí napríklad začali dobre. Ako prvý král Izraela Saul. Bol skromný a pokorný, schoval sa v sklade, keď losovali a los padol na neho. Ale úspechy a túžba srdca zničili jeho život, takže ho Pán Boh napokon zavrhol. Král Dávid začínal skvelo. Ako Bohu oddaný, Bohu veriaci, v srdci pred Bohom pokorný človek. Ale keď mu sláva stúpla do hlavy, keď sa stal veľkým a mocným, urobil niečo, čo potom spôsobilo, že meč sa už od jeho domu neodchýlil. A Život jeho najbližších bol poznačený násilím, nepokojom a nevraživosťou. Nechajme sa viesť Kristom, našim pánom, a buďme ľuďmi, ktorí vedia, že majú len to, čo dostali. Aby sme boli ľuďmi, ktorí vedia, že sú obmedzení a ohraničení. Aby sme boli ľuďmi, ktorí chápu, že náš život je závislý od toho, ktorý je mimo nás. On chce byť súčasťou nášho života. On chce byť s nami a hovorí, aby som bol ja v nich a oni vo mne. Ale potrebujeme sa vzdať všetkých tých svojich záruk a všetkých tých svojich zásluh a potrebujeme sa skloniť a pokoriť pred ním. Aby nás urobil pokornými a skromnými aby nás urobil poníženými a ochotnými slúžiť, aby nás urobil schopnými byť tu pre druhých a dovoliť, aby druhí boli ocenení a ohodnotení, aby dostali pred nami prednosť. Pokorný človek dá vyniknúť tomu druhému. Pokorný človek praje tomu druhému pokorný človek, tak napomáha tomu, aby láska, ktorá je pre všetkým službou, ktorá je pre všetkým rozhodnutím pre to, čo je správne, aby láska existovala, fungovala a bola medzi nami. Amen. Pomodlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane, že Ty si láska a chceš vložiť tú najpravejšiu a najčistejšiu lásku aj do nášho srdca. A súčasťou takejto lásky je aj pokora, krotkosť, schopnosť skloniť sa či ponížiť sa, dať prednosť druhému. Veď nás, Panie, k takejto láske. Pomôž nám byť takými v našich vzťahoch. V našich manželstvách, aj v našich rodinách, aj v práci, aj v príbuzenstve, všade kde sme. Daj, aby sme vnímali veľmi intenzívne, že tí druhí majú hodnotu, že tí druhí sú nám od Boha daní a že my sme tu preto, aby tí druhí boli pri nás spokojní a šťastní. Ale keď sme pyšní a hrdí, sme vtedy aj tvrdí a nekompromisný. Vtedy sme aj nemilosrdní a zbytočne prísni. A vtedy od seba ostatných odháňame, alebo ich svojim jednaním znechucujeme, namiesto toho, aby sme ich priťahovali ku Tebe do Tvojej církvy. Daj nám, Pane, pokory do našej církvy, aj do našich zborov, aj do našich životov aby sme boli tými, ktorí napomáhajú budovaniu spoločenstva a vzťahov v ňom a aby sme boli tými, ktorých požehnáš preto, aby k Tvojej církvi aj v našich životoch panovala Tvoja láska. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posvedť sa meno Tvoje, Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusti nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, Synu i Duchu Svetému ako bola na počiatku i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pripomínam, bratia a sestry, že dnes v nedeľu, okrem služieb Božích o pol desiatej v Petržalke, sú ešte o jedenástej služby Božie v Rusovciach, o sedemnástej večerné služby Božie v Petržalke a o osemnástej večerné služby Božie v Rajke. Najbližšiu nedeľu tomu bude tiež presne takisto. Srdečne vás pozývame do spoločenstiev, ktoré sa budú schádzať v našich kostoloch v jednotlivých časoch, aby ste sa pridali. Aj na budúce budeme pokračovať v našich témach o láske. A tak pokoj Boží nech prevýšuje vaše srdcia. Láska Božia nech sa v nich rozlieva. A Duch Svetý nech je tým, ktorý nás vedie po tej dobrej ceste a vyučuje nás všetkému, čo je správne a milé. Amen.